večer. Chcela by som vás všetkých privítať na dnešnej prezentácii, ktorej sa budeme venovať neverbálnej komunikácii alebo ináč povedané reči tela. Reč tela je niečo, čo je v nás už od malička, sme s tým užití a veľmi ťažko to ovplyvňujeme, respektíve ovládame. Existuje niekoľko dôvodov, prečo by sme sa mali naučiť reč tela. Faktom je, že len 7% komunikácie predstavuje verbálna komunikácia. Vďaka reči tela sme schopní byť príťažlivejší, emócie tiež ovládajú reč tela, sme schopní lepšie zredukovať signály, dokážeme zlepšovať naše komunikačné schopnosti a lepšie pôsobíme na prvý dojem. Poznáme niekoľko spôsobov reči tela. Mimika, to sú pohyby tváre, gestikulácia, pohyby rúk a prstov, postika, postoje, haptika, dotyky a kinezika, pohyby celého tela. Verbálna a neverbálna komunikácia síce tvoria jednu zložku, komunikácia, ale je medzi nimi strašne veľký rozdiel. Verbálna komunikácia predstavuje len 7% komunikácie, tóny reči predstavujú dosť značnú časť komunikácie a najpodstatnejšia je neverbálna komunikácia. Verbálna komunikácia je veľmi neúprimná, ľudia často vravia to, čo si vôbec nemyslia. Verbálna komunikácia to je komunikácia aj cez telefón alebo e-mail, internet a preto nikdy nevieme, či ľudia to, čo povedali, mysleli úprimne. Neverbálna komunikácia nás naopak prezrádza a nedá sa oklamať. Rada by som vám teda ukázala niekoľko gest, ktorých sa ľudia dopúšťajú a tiež prezradím, čím ich tieto gesta prezrádzajú. Na prvom obrázku máme gesto, ktoré prezrádza sebaistosť alebo nadriadenosť. Máme tam muža, ktorý má ruky za chrbtom. Ak si človek dá trošku vyššie ruky za chrbát, predstavuje to pocit nervozity, napríklad v čakárni alebo na autobusovej zastávke. Ľudia, ktorí si dávajú ruky spájajú za chrbtom úplne hore, ide o ľudí, ktorí sú neistí alebo nepokojní. Máme ďalšie dva obrázky muža. Prvý muž sa chytá za hlavu, čo predstavuje, že sa mu stala nejaká situácia, ktorú vôbec neočakával, a druhý muž prežíva samé nepríjemnosti. Na tomto obrázku máme troch ľudí. Ak si dobre všimnete, muž naľavo je úplne mimo komunikácie, pretože práve tento muž v strede ho touto pravou nohou vytláča a zároveň touto pravou nohou dáva najavo, že má o ženu, s ktorou komunikuje záujem. Na ďalšom obrázku máme chlapa, ktorý sedí na stoličke a týmto postojom dáva najavo, že sa nevie začleniť do spoločnosti, je nedocenený a cíti sa byť nezaujímavý. Žena, ktorá si dáva prsty pod nos, nám prezrádza, že klame alebo sa snaží urobiť niečo veľmi negatívne, teda má negatívne úmysly. Na ďalšom obrázku máme dvoch ľudí, ktoré síce spolu komunikujú, ale tento rozhovor vôbec nie je úprimný, pretože žena má veľmi negatívny postoj a muž sa snaží byť síce kamarátsky, ale touto ľavou rukou dáva najavo, že ju ako keby odstrkuje. A najradšej by bol, keby sme vôbec nemusel komunikovať. Na ďalšom obrázku máme slečnu, ktorá sedí na stoličke a cíti sa byť veľmi neistá, je plachá. Máme muža, ktorý má prekryžené ruky a týmito rukami dáva bráni sa nejaký obranný mechanizmus. Ďalej máme obrázok troch ľudí, ktorí sa zhovárajú. Muž napravo dáva svojimi rukami v bok najavo, že je veľmi nahnevaný a má útočný postoj. Dvaja ľudia, ktorí sa naľavo rozprávajú. Muž, ktorý stojí, počúva, z jeho postoja nie je nič vidieť, ale žena pravou nohou naznačuje, že má o neho záujem, vydychuje z cigarety a pre ženu je taktiež typické, že sa prehrabáva vo vlasoch, ak má o niekoho záujem. Také zaujímavosti sú, že napríklad ak ľudia pijú kávu a držia šálku za okraj, dávajú najavo, že sa snažia nejak obrániť pred vonkajším svetom, a takisto ľudia, ktorí vydychujú dym z cigarety úplne hore, sú šťastní, pokojní a prežívajú pocity radosti. Tiež by som vám rada
povedala, ako by sa ľudia mali podľa etikety správať vo výťahu. Vo výťahu nie je dôležité komunikovať, pokiaľ vo výťahu viacej osôb. Ak máte časopis, knihu, čítajte to. Je potrebné sledovať čísla po schodí, nie je potrebné dávať najavo žiadne citové prejavy a nie je dobré, ak sa človek veľmi hýbe. Ako takú zaujímavosť by som tiež uviedla, ak pôjdete niekde na stretnutie, meeting, a budete podpísať nejaké dôležité zmluvy, je potrebné dávať si pozor na to, s kým tieto zmluvy podpisujete, pretože ľudia, čo majú na očiach čierne okuliare, sú často veľmi neúprimní a preto je dôležité poprosiť človeka, aby si tieto čierne okuliare dal dole z očí. Na záver by som snad len podotkla, že neverbálna komunikácia je veľmi dôležitá a človek, ktorý túto neverbálnu komunikáciu ovláda, nielenže rozumie ľuďom, ale aj ľudia lepšie rozumejú jemu. Ďakujem za pozornosť.